týmto výstupom vzdal hold všetkým tým, ktorí sa tu nachádzajú. A nesmierne si toho vážim a ctím, že môžem stáť na tomto mieste. Miesto tichu, odpočinku všetkých tých, bez ktorých by sme tu dneska asi nestáli. Spomienka patrí na všetkých bojovníkov a tých, ktorí nám vybudovali vlastne celú tú slobodu. A ktorá je tak krehká a treba si jej ctiť a vážiť. Takže moje posolstvo je asi také, že mier je najkrajšie, čo môže na svete existovať. A priatelia, strážme si to ako oko hlavy.